Moja mama nikdy nešoférovala, hoci mala vodičský preukaz, ktorý jej závidel každý chlap v rodine. Podľa neho mala spôsobilosti nielen na technickým jazykom povedané vedenie motoriek a osobných automobilov, ale aj traktorov, nákladných aut, aj s prívesom a dokonca aj autobusov. Mama získala svoj vodičák ako 32-ročná v čase karibskej krízy. Pre prípad vojny potrebovalo mať vtedajšie Československo dostatok šoférov. Tak ich rýchlo vyrobili. Praktická skúška z vedenia motorového prostriedku spočívala v jeho naštartovaní, pohnutí sa z miesta, prejdení niekoľkých desiatok metrov po rovnej ceste a zastavení. Všetko pravda, že bez nehody. Môj starší brat mal vtedy 12 rokov a keď mama robila skúšku na traktore, tak pred ním bežal a kričal: Pozor, traktor šoféruje moja mama. Našťastie v tej dobe boli pri moci v Sovietskom zväze a v USA politici, ktorí vedeli nájsť kompromisy a mali pochopenie pre bezpečnostné požiadavky druhej strany. Súdruh Chruščov a pán Kennedy boli ľudia, ktorí osobne prežili v bojovom nasadení krutosti druhej svetovej vojny, alebo ako tento boj s najväčším zlom v dejinách sveta, nemeckým nacizmom a jeho spojencami, nazývajú dodnes v Ruskej federácii veľkou vlasteneckou vojnou. Prečo si dnes spomínam na mamin vodičák? Pre mňa je symbolom zúfalstva, ktoré bolo výsledkom vojnovej atmosféry, našťastie v roku 1962, len v tak povediac prípravnej fáze. No dnes s obavami sledujem, že sme znovu akoby v prípravnej fáze na nejakú novú globálnu vojnu. V každej dobe vždy bolo relatívne jednoduché proti sebe postaviť národy sveta, najčastejšie susediace alebo geograficky blízke. Dnes sú manipulačné prostriedky čoraz dokonalejšie ako pred niekoľkými rokmi. V príspevku Umelá inteligencia a zachovanie zdravého rozumu o tom veľmi zaujímavo hovorí pán Roman Fundarek. Naopak, ukončenie vojny je vždy pomalý proces a predchádza mu utrpenie a veľa nešťastia jednotlivcov, rodín a celých národov. Mali by sme sa zamyslieť, či nedorozumenia medzi politikmi sa skutočne musia riešiť ozbrojeným konfliktom, v ktorom trpia a umierajú občania ich štátov, členovia národov. Každý, áno každý, by mal rozmýšľať nad osobnou možnosťou, ako vojne predísť. My, Slováci, máme veľkého básnika Pavla Orsága Viezdoslava. Pripomeňme si obsah jeho diela Krvavé sonety. Pripomeňme si, že ich verše písal len niekoľko týždňov po vypuknutí Prvej svetovej vojny. Pripomeňme si, že rukopis musel počas vojny skrývať. Pravda o vojne organizátorom krvavého besnenia nevyhovovala vtedy, ba vlastne nikdy. A nevyhovuje ani dnes. Počúvajme autoritu hlasu pápeža Leva XIV. A hlavne podporme jeho volanie po spamätaní sa a nedopustení ďalšej globálnej vojnovej tragédie a zastavení už prebiehajúcich konfliktov. Čoraz viac ľudí vraždia nielen ľudia, ale aj neosobné, neľudské stroje, nezmyselne vyvinuté a použité technológie. Tí, ktorí ich ovládajú, sa svojim obetiam nepozerajú do očí, keď ich vraždia, nepočujú ich bolestivý nárek, nie sú pokropení ich krvou. Zabíjanie bez emócie je také jednoduché. Naozaj. Nezmyselnú hrôzu vojnových obetí opísal iba na priestore niekoľkých strán krátkej poviedky Vojakova fajka vo svojej zbierke poviedok Fajky excelentný majster pera Ilja Ehrenburg. Vždy pri stupňovaní víziev na militarizáciu si spomeniem na zbytočne smutný osud francúzskeho vojaka Piera a nemeckého vojaka Petra zo spomínanej poviedky. Stojí za prečítanie, precítenie a premyslenie, verte mi. Aj v tomto okamihu, keď počúvate moje slová, takmer určite niekde vo svete umiera zbytočná obeť vojny, konfliktu. Ak sa chceme u nás doma a v našom okolí vyhnúť takejto smutnej skúsenosti, musíme preto niečo urobiť. Naša budúcnosť záleží na každom z nás.
Nedajme sa ovládnuť, zmanipulovať jednoduchými riešeniami. A hlavne sa snažme počúvať aj druhú stranu, pochopiť ju, hľadať zmierlivé riešenie, dohodnúť sa. Veď zdrojom konfliktov je často nepochopenie toho, že tí druhí myslia inak ako my. Nesnažme sa o ich prerobenie, pretvorenie na svoj obraz. Snažme sa o spoluprácu. Ako začať? Dialógom a hľadaním prienikov s tými druhými. Ignorujme architektov bublín, kazateľov jediného správneho názoru. Nedajme sa nimi vmanipulovať do nepriateľstva. Majme sa na pozore pred tými, čo prepisujú históriu a nedopustme, aby nás odstrihli od našich tradičných hodnôt. Áno, bude to trošku nekomfortné a trošku bolestivé, ale je dôležité myslieť a konať tak. Ochránime sa navzájom pred oveľa väčším a fatálnejším utrpením. Težme sa na každého budúceho veľkého slovenského básnika, ale nedopustme, aby sa musel presláviť krvavými sonetmi 2. Váš Pavol Vitek.